prišli sme do Banskej Bystrice, sme to avizovali pred zápasom, pri všetkej úcte, rešpekte a k domácim. Chceli sme oslaviť a získať ten potrebný bod, nakoniec sa nám podarilo zvíťaziť, takže z tohto pohľadu som veľmi rád, poďakujem hráčom nielen za dnešný zápas, ale v podstate za tú celú sezónu a myslím si, že ten titul je v správnych rukách a zaslúžene sme ho dnes získali, takže v krátkosti k tomu zápasu veľmi opatrný a prvý polčas a išli sme do vedenia, čakali sme, že sa nám to možno trošku viac otvorí, ale a Banská Bystrica mala celkom dobrý návrat, my sme si cez stredovú líniu nevedeli dostať tie prihrávky, trošku sme mali veľa strát lopt ten druhý polčas a bolo to viac otvorené. Bolo dôležité, že sme išli na ten náskok tých dvoch gólov 2-0, ja si myslím, že potom sa to už dohrávalo a k šťastiu možno ten gól, ktorý sme inkasovali, bol k záveru stretnutia, už potom sme to len ukontrolovali.